Czy je toto tu? Toto? Ale to nevyzerá na vyhodenie. No tak si to pokojne vezmite, ja túto burinu aj tak neznášam. Ale to je krásna kytica. Ako pekne vonia, no? Čo? Buď mojou budúcnosťou. Toto asi nebude pre mňa. Tak ja si ju teda vezmem, veď kytička je to pekná, tak nech tie kvietky nezomreli nadarmo, aspoň mi rozvoňajú izbičku, dám ich do vázy. No a toto asi nebude pre mňa. Dosť bolo čakanie na minulosť. Buďme o budúcnosťou. Zásneš, ja ťa zapálim. Čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.